pestrofarebná záhrada po celý rok? My by sme teda chceli, aby ten pohľad terasy bol veľmi príjemný. Stačí zavolať profesionálov. Každopádne ten orech bude centrom celého diania a všetko sa mu prispôsobí. Veľa druhov používame takých, čo tu už domáci mali, pretože to sú zdravé rastliny a iba sme ich preskúpili a škoda ich teda vyhodiť. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.